OK. Dobre, je to lepšie, dámy a páni, začíname prvé kolo Turban kvízu, prvýkrát v živote online, lebo Moško to dokáže, tak prečo by sme to neurobili? A vy evidentne viete obsluhovať internet tiež. Takže, Matej, prvá otázka. Ukážem prvú otázku. Mohol, dobre, normálne, že prešlo. Toto sú pravidlá. Pravidlá som neopravil, sú tam tie, ktoré ma používam v krčme, takže nečítajte, ideme ďalej. Prvé kolo, cestovanie. Čuduj sa svete. A prvá otázka v prvom kole, pokiaľ už všetci máte otvorený hárok a viete ho vypisovať, znie... Ktorej krajine patrí táto silueta? Máte na obrázkoch dve siluety dvoch krajín. V rámci prvej otázky ešte budú ďalšie dve, OK? Čiže budú štyri siluety na prvú otázku. Jasné? Get it? Chápete to? No. Pýtame sa vás. Je tam krajina 1, ktorá je obkreslená, a je tam krajina 2, ktorá je obkreslená. Chcete nejaké hinty? Máte čo vydávať zase? Je to zapný. Koľko budeme dávať ľuďom na otázky? Toto už by mohlo stačiť. Daj ďalšie, daj 3-4. Možno, hej, ale čo ja viem, či už sú všetci, či majú otvorený hárok, či sa dostali na internet, či náhodou nie sú ešte niekde u babky a nežijú chleba. Takže vlastne nemôžu byť u babky, lebo... Nemôžu byť u babky, lebo by ju zavraždili potenciálne. Idiot. Daj obrázky 3 a 4 v prvej otázke. Teraz. Toto sú siluety 3 a 4. Chcete k niečomu hint? Matej, skontroluj, či chcú hinty ku niečomu. Matej Uhlík píše, že chce hint. Tak dáme vám hint ku čomu? Aj Roman Verbovský chce hint, ale nikto nepíše, že k čomu. Dáme vám hint ku trojke, dobre? Dáme vám hint ku trojke. Je to krajina, ktorá vyzerá veľmi zvláštne ako topánka, ale nie je to talianská polbota. Ano, to bol hrozne zlý hint, to bol hrozne zlý hint. Maťo, daj lepší hint, daj lepší hint. Jo, a trojka teda není ani taliansko, naopak. Wow! Ty si môj zlý hint ešte zhorštil. Vieš o tom? To je neuveriteľné. Ale je to čo? Krajina, ktorá je veľmi známa tým, ako veľmi ako sa tam ľudia majú. Wow, toto bol úžasná výpomoc. Teraz celý internet normálne vybuchol radosťou. Dobre, musíme byť rýchlejší, lebo oni si to budú googliť, hajzli. Druhá otázka v prvom kole našeho Turban kvízu. Korona štýl znie. Ľudia chcú hint k štvorke, už sa vyjadrili. Vieš, ja mám internet a ľudí a rozprávam sa s ľuďmi cez internet, takže viem, že chcú hint k štvorke. Čo je štvorka? Aha! Štvorka je krajina! Je to, ktorá má obrys. Okay. Čo chceš vedieť viac pre Boha? Dobre, daj im hint normálny. Je len veľmi málo takýchto malých hranatých krajín. Vidíš? Si? Není to až také ťažké zrazu. Dobre, oni budú googliť. Máte ďalšia otázka. Pýtame sa v druhej otázke Turban kvízu koronavírus. Štýl znie. Pýtame sa, v ktorej krajine v Európe bol prvý potvrdený prípad COVID-19? V ktorom meste v Číne bol prvý potvrdený prípad, tiež podľa mňa COVID-19? A ako sa volá výletná loď, ktorá bola kvôli vírusu v karanténe a zomrelo na nej 6 ľudí? Existuje celá jedna výletná loď, kde ľudia mali koronavírus a zomreli a niekto ich nechcel pustiť a potom ich chceli, a oni nechceli, a bolo to zložité. Neviem vôbec nič, lebo som čítal iba headliny. Viete, čo myslím? Minúta po minúte. To nikdy nejdeš do hĺbky, keď ideš minúta po minúte. No, ale... Je to tak, sorry. Život trvá dlhšie ako minúta po minúte. Maťo, myslíš, že koľko veľa percent ľudí teraz googli? Koľko si myslíš, že veľa ľudí googli, ha? Napríklad taká Saša Bonková googli to, že či každá krajina je jedna zvlášť otázka. Nie. Každá krajina bola otázka číslo 1, to znamená, že do 1.1 otázky v tom hárku
vypíšte všetky 4 krajiny. Rovnako ako teraz vypíšte do kolónky 1.2 všetky odpovede na otázky, ktoré sme vám dali. Amatéri. Chápeš to, Matej? Toto je to, čo si urobil. Keď ideš na internet, tak je tam milión ľudí, čo nechodia na quiz a nevedia, ako to funguje. Chápeš to? Dobre, počkaj. Ja potrebujem jednoznačne mať nejaký časový horizont, lebo teraz nemám kontrolný tím. Väčšinou ľudia naživo, však to viete, keď sme na kvíze, mám kontrolný tím, niektorí vpredu, podľa ktorých zistujem, že ako sú schopní a podľa nich sa všetci orientujú. Ale teraz nemáme, čiže... Dobre, ja to ešte raz prečítam a ideme ďalej. Kajka chce byť kontrolný tím. Kajka by kontrolný tím? Dobre. Mošková pani bude kontrolný tím. Kajka, máš? Máš? Má, určite má. Určite má. Ak aj nemá, tak je to zlý kontrolný tím a ideme ďalej. Dámy a páni, tretia otázka v našom Turban Quize Corona Edition znie. Ako sa volajú cestoviny? Lebo je to cestovanie. Chápeš? Get it? Chápeš? Joke? Oh, ja sa zabijem asi. Matej. Dobre, pýtame sa. Ja som sa strašne tešil z tejto otázky. Ja viem. Ako sa volajú tieto cestoviny? Jednotka sú cestoviny, vyzerajú ako motýlik, alebo neviem, veľmi divný klitoris. Dvojka sú cestoviny, ktoré vyzerajú ako vrtačik, alebo veľmi, veľmi divný klitoris. Trojka, vieš čo myslím? Dvoj to by som nechcel. Trojka, k tomu sa ani nejdem vyjadrovať, dobre, to si prosím ťa, trojka sú veľmi neslušné cestoviny na to, aby som o nich hovoril. A štvorka, posúďte sami, dobre? Sú tam 4 rôzne cestoviny, chcem vedieť ku každému názov. Najlepšie, keď budeš písať, že 1, názov 2, názov 3, vieš čo myslím. Chápeš? Matej? Ja viem presne, čo myslíš. Chápeme to, hej? Hej, hej, áno. Ku všetkým mám napísať názov. Ale nevzal som si papier. Tak ale ty zrovna nemusíš. Aj tak ty to budeš opravovať všetko. Ale ty všetko opravuješ cez počítač, aj tak. Ktoré cestoviny z týchto máš najradšej? Špagety. Ty si normálne postihnutý na postihnutiach. To je neuveriteľné. Ja viem úplne super omáčku na špagety, akurát dneska som ju robil. Volá sa kečup? To je ingrediencia. Je polka tvojich ingrediencií kečup a druhá teplo? Nie, potrebuješ ostruhať zemiak, jeden. Ježiš, áno? A dať ho do tej omáčky. To je pointa. Kúp kupovanú omáčku a postrohe do nej zemiak a bude taká hustá, dobrá, na špagety akurát, úplne super. Ja som zabudol, že není vec, čo by Slovak nevedel krumplo vylepšiť, ty vole, fakt. Dobre, mali ste svoj čas. Toto ma baví, ináč mne je vlastne jedno, či je to kvíz alebo ne. Ďalšia otázka, ty malá plešatá potvorka, čo má vzadu pedofilné tieto. No, ináč, to... bol si v síti? Videl si v síti? Ešte nie. Ešte som sa nerovnil, to pozrieť. Chcem vidieť. Choď si to pozrieť, aj vy všetci ľudia, čo to sledujete, choďte na v síti na 1000000%. Dobre, 4. Štvrtá otázka. V prvom kole, ako sa volá quiz Corona Special Edition? Kúkaj sa na svietiacu bodku uprostred svojho laptopu. Druhá, štvrtá otázka bude, ako, teda čo ste videli vo videu? Aha, OK. Čiže toto bude veľký test toho, ako vieme zvládnuť streamovanie nielen nás, ale aj videa a zvuku, ktorý vlastne pôjde z toho videa. To si si nechal hneď takto na prvý kvíz, prvé kolo, že idem hneď otestovať svoje limity, ideme... Dobre, ja len hovorím. Ak to padne kvôli tomuto, aspoň môžem ísť naspäť na gauč, piť víno, pozerať Netflix. O, ja som full in, bro. OK, dobre, takže ideme na... Video. Počkaj, najskôr musíme vysvetliť princíp. Dámy a páni, pustíme vám video, OK? Vy si to video pozriete a vypočujete. Potom, veľmi pozorne, to bude najlepšie, ak budete veľmi pozorní. Potom sa vás pýtame otázky štýlu, čo bolo vo videu. Ako sa volá aj tá otázka, čo bolo vo videu. A vy budete na ne odpovedať a budete smutní, že ste si nedali pozor a nelepšejšie, že ste pozerali video. Správne som to vysvetlil? Úplne super. Môžem to pustiť? Ja som genius. Čo? Či to môžem konečne pustiť? Môžeš. Ja dobre. Stále sa pozerám ešte na tie cestoviny. Takže...
Ty budeš vedieť, keď skončí video, že? Áno. Už by mohlo skončiť. To je celkom dlhé video. Moja manželka hovorí, že seka to video ináč. To je dosť možné, lebo však je to video, ktoré púšťaš v rámci videa. Dlhé video. Dano, ľúbim ťa. Ľúbim ťa z hĺbky svojho čierneho srdca, ty hajzle malej. Dobre, nemôžeme sa vysrať na túto videotázku. Je to nad tvoje možnosti. Clearly ja a celý internet vidí, že to je nad tvoje možnosti, Matej. Zhodol sa na tom vesmír. Môžeme sa vysrať na toto a ísť ďalej? Ešte prosím. Eduard Kastman navrhol, že mu máme poslať YouTube link. OK, vieš čo, pošleme ti ho, ale nebudeme z toho robiť otázku. Yes. Dobre. Poďme ďalej, ale poďme na ďalšie. Keby náhodou ste dokázali, tak pokojne na to odpovedzte. Tie otázky mali byť, kto stal pred vietnamskou vlajkou v strede, čoho sa nemáte dotýkať a koľko postav bolo za dverami, ktoré sa zavreli. OK. Dobre. Môžeme ísť na ďalšiu? Matej, dobre, dámy a páni, ideme na piatú obrázkogramovú otázku, ktorá má obrázky, takže to bude fungovať. Dano, bude to fungovať. Takže, pýtame sa v piatej otázke, píš to do piatej kolónky svojho hárku, jasne? Matej, už si zmenil obrázček? Áno, už tam sú obrázkogramy monumentov, pýtame sa na prvý a druhý obrázkogram monumentu. Je to slávny svetový monument, kam sa chodí pozerať a prechádzať a fotiť na Instagram. Je to cestovateľsky veľmi známa vec. Takže hádajte, lásky naše. Obrázkogramy sú vec z nášho kvízu. Čiže tu sa ukáže, kto naozaj vie, jak funguje náš kvíz. Ale ináč obrázkogramy je to názov tej veci, ktorú myslíme, je zložený z týchto obrázkov tu. Chápeme sa? A Mosko vám to vysvetlí, keď budete to vysvetľovať. No, dobre, obrázkogramy 3 a 4. Počkaj, tu Eduard Kasman napísal, že v tom streame sa dá video pretočiť späť a pozrieť znova. No, vidíš, čiže určite nájdeme riešiť túto otázku. Eduard Kasman, ďakujeme ti, si král. Práve si potvrdil to, čo som ja chcel povedať. Nemá zmysel posielať video cez video. Všetci tí ostatní, ktorí na to prišli a neprezradili to, teraz sa tešia. Hej, no, ale si ešte, si trošku aj snitch, Eduard Kasman. Kúsok si snitch pre ostatných. Ale, zas pozri, establishment ťa za to pochválil. No problem there. Dobre, sú tam 3-4, Matej, už si dal? Hop, idem na to. Obrázkogramy 3 a 4. Všetko sú to monumenty. A všetky vymyslel Moško. Áno, čiže toto sú všetko 4 moje obrázkogramy. Všetky 4 sú z Moškovej pošahanej hlavy a ako sa teraz na mňa pozeráte, ja nemám šajnu, čo sú tiež. Vôbec. I don't know. Máte jediný vie. Tvoja žena sa ináč pýta, že či je osoba na obrázku dôležitá, ale neopýtala sa na ktorom. No však myslí na dvojke určite. Na dvojke, tak na dvojke určite áno. Áno. A kto je tá osoba? Môžeme to povedať? Ona to má napísané na adrese. I see. Vidíte, má to napísané na adrese. Tak ja vám poradím trošku. Volá sa Bauhaus. Možno sa volá Bauhaus. Nie som si istý. Aha, prvé meno Gopas a druhé Bauhaus. Tak sa volá. Nice. Vždy rád poradím. Ak ma niečo baví, tak poradiť je tá vec, čo ma baví.
Dobre, mali ste dosť času aj na obrazkogram 3, aj na obrazkogram číslo 4. Ja som takže... tam práve teraz poslal jednotka dvojku naspäť. Pre istotu. Áno, dobre, pre istotu. Tu máte ešte jednotku dvojku naspäť pre istotu, ale už ste dostali dosť času na to, aby ste sa snažili rozmyslieť, čo Možko vo svojej šialenej hlave vymyslel počas toho, ako som mu povedal, že máš na starosti ty obrazkogramy. Na každom jednom obrazkogramu, na ktorom je nejaká osoba, tak je tá osoba dôležitá. Je dôležité, kto to je. Ja sa idem pozrieť na internet, že či niekto vie, kto, či sa niekto sťažuje na to, že nevie, kto je kto. Niekto aha, Vizi sa, Vizi sa pripojil. Čau, Vizi. A Eduard Kasman, na čo sa... Na, vôbec sa neospravedlňuje za to, za čo? Ty si super, Edo, ty debil. My sa tu ľúbime všetci. Čo si? Ja som ťa normálne, že pochválil. Ja som ostal poslať srdiečko. OK, áno, je tam. Ja mu dám tiež srdiečko. Dano Čistý, že super otázka. Dano, ty komu sa vtíraš? Vidíš to? Už to začalo. Prečo som našiel túto komentárovú sekciu, že k nej ja mám prístup? Toto nedopadne dobre, Matej. Práve si mi otvoril. Vidíš, preto to som sa to bal spraviť. Teraz takto strih, o 12 hodín sa budem túto flamovať s niekým, že... Ale veď áno, pozeráme to na 420 fps lomeno 12 kps. Skončím, ty vole, jak niekto smutný. To je jedno. Dobre, môžeme dať ďalšiu otázku. Matej, šiesta otázka alias prvá v tomto našom prvom kole, lebo máš 6 otázok, ako ste správne pochopili. Tak, je prvá... otázka... Okay. Čo? Dobre, otázka znie, na ktorých kontinentoch žije vo voľnej prírode toto zvieratko? Je to moja otázka, ako ste si všimli. Je to moja otázka, áno, je to moja otázka. Takže, pýtame sa, na ktorých kontinentoch žije v divokej prírode toto zvieratko. OK? A každé jedno zvieratko je iné ako tie ostatné a žije na inom kontinente. Wow, kapitán. Sú to rôzne kontinenty, ale môžu sa aj opakovať, lebo tých zvieratiek bude 8 a kontinentov mám iba 6. Počúvaj, kámo. Znieš strašne zrozumiteľné a dávaš zmysel, že ti Kajka hovorí, čo máš hovoriť. Úplne presne, to sa tvoja manželka. Yes, ja som to vedel. Chvíľku som sa nepozeral na teba, lebo Pavukovi toto trošku zadrbáva, ale OK, dobre. No, dobre, dámy a páni, toto sú zvieratka, ktoré máte hádať. Bude ich 8. Špeciálna vec ohľadom tejto otázky, pokiaľ uhádneš všetkých 8 správne, dostaneš bonusové 3 body. Chápeme sa? Podľa mňa sa chápeme. Matej, môžeš im to ešte zopakovať? Možno je spomalený internet a ja som sekal, tak budeme mať dvojnásobnú šancu. Dobre, ja im to zopakujem pri ďalších 4 obrázkoch tejto otázky. Stále sme na tej istej otázke, ktorá je 6. otázka v prvom kole. A chceme od vás, aby ste napísali, na ktorom kontinente žijú tieto zvieratka. Každé zvieratko má svoj vlastný kontinent. A môže sa ten kontinent aj opakovať medzi obrázkami a zvieratkami. Napíšte ich do tej šiestej kolónky v odpovedovom hárku. Pokiaľ dáte všetkých 8 správne, tak máte bonusové 3 body, čiže budete mať za túto otázku 11 bodov. Ty ako náhle nemáš ženu vedľa seba, tak si úplne zbytočný. Čo vidia ľudia teraz? Ktoré, Matej? Ktoré vidia ďalšie 5, 6, 4? 7, 8. Ano. Dobre. Chcete s niečím poradiť? Spýtam sa teraz. A ideme na to. Valentína Macková od teba chce, aby si ukázal zvieratka. Neviem, a čo myslíš, že práve robím? Pozri, 5-ka sú dve zvieratka, malé, veľké, nalepené na seba. 6-ka je veľmi nahnevané zvieratko. 7-ka je strašne cool zvieratko, ktoré je jedovaté v podstate. To veľká jedovatá jaštrica. 8-ka, hoho! Toto zvieratko má strašne smiešné meno. Je tu len kvôli tomu, lebo má smiešné meno. To je celé. A čo ešte, akože... Ja neviem, čo ona chcela. Ukázal som. No, čiže bude, je tam 8 týchto obrázkov, pokiaľ všetky uhádnete správne, tak máte bonusové body. Chcete ešte raz všetky? Hej, počkaj, Valentína Macková, že ale tvoje doma, nejdem ti teraz ukazovať svoj domov, lebo je tu neporiadok, lebo žijeme iba celý deň tu, už 11 dní, čiže upratujeme každý deň a je tu stále bordel. No. Možno na konci ukážem Agamiho, ak budete dobrý. OK? Teraz si pozrite tieto 5 až 8 a ukážem ešte raz, máte 1 až 4, please.
Toto sú 1 až 4, ešte raz, 3 mačky a 1 koza. Ja vám aj pomôžem s nimi, chcete? Jednotka je koza, žije vo veľmi vysokom teréne a je smiešná. Dvojka je mačička. Strašne dlho trvalo, pokiaľ niekto vôbec zachytil na kameru, lebo je veľmi elusív. Čo je po slovensky, je veľmi eluzívna. To je ako keď je meluzívna, ale trošku ináč. Trojka je mačka tiež. Žije niekde a je to v podstate mačka. A štvorka je iná mačka, ako ste si všimli, je trošičku na steroidoch. Toto je že veľmi fit mačka. Štvorka je taký citrón medzi mačkami. A čo? Je to tak. Daj, Mateo, daj im ešte raz 5. Dobre, ešte raz 5, 6, 7, 8. Peťka je malý zhulený medvedík, ktorý má na sebe malého zhuleného medvedíka, ktorý sa bojí. Šestka, takto vyzeral Robo, keď povedali, že o, možno nebudeš vo vlade. Bá! A sedmička, čo? Sedmička, stále myslím, to je to kuliašter a neviem o ňom povedať nič iné. Je to brutálne zviera. A osmička, smiešné meno, Lacerta Vigilis. Nejdem vám nič hovoriť. No, a toto, keď všetko uhadneš správne, tak máš bonusové 3 body za túto otázku. No, dobre, tak dámy a páni, daj Maťo pauzový obrázok, že sme späť o 45, podľa mňa. Za 10 minút sme naspäť. Ďalšia, takto. Dobre, šteniatka. Sme tam. Prasiatka, mačiatka, všetky naše zvieratka. Sme späť. No, a musím sa na to pozrieť. Pozreli sme sa, máme všetky vaše odpovedové hárky. A teraz v tomto momente vám dáme správne odpovede, ktoré ste mali napísať a nenapísali, tí haranti. Mali škaredy. Odkiaľ to vieš, ku Bože, ich nenapísali, keď si neopravoval hárky? Lebo wow, akože toto bolo podrazenie, poď za 2 minúty na lavičku si sadnúť. Aha, wait, počkaj, ty už tam si celý život. Dobre, dámy a páni, keďže môj kolega nechápe, že pokiaľ ja pijem, on má rozprávať a skočí mi do rečiny, ako sme začali. Tak, presne, preto som sa tiež napil. Daj prosím ťa správne odpovede, ktoré mali v prvom kole byť a mali ste ich napísať. Dobre, OK, môžeme ísť na to? Poďme. Dobre, ideme na to. Dobre, prvá otázka bol Izrael a Saudská Arábia. Prvá krajina bola Izrael. Je to úplne mini krajnička, len tak hodená tak na boku takého mora. Ono je mŕtve, sa mi zdá, to je jedno. A druhé je Saudská Arábia. Veľká krajina, ktorá má... To je jedno, nejdeme sa o tom ani baviť. Trojka je Somálsko. To, čo bolo otočené Taliansko, je Somálsko. Nehľadaj za tým žiadny rasizmus, prosím ťa. A malá krajinka, ktorá vyzerá ako námestie, je námestie, lebo je to Vatikán. Je to Vatikán, OK? Chápeme sa? No, Matej, prosím ťa. Správne odpovede na otázku číslo 2. Môžeme ísť? Áno, otázka číslo 2. Prvá krajina, v ktorej bolo v Európe prípad COVID-19, bola Francúzsko. Veľa z vás písal Taliansko, ale bolo to Francúzsko. Fakt? Áno. Si si úplne istý? Úplne som si istý. Francúzsko je prvá krajina, v ktorej bol COVID-19. Asi na internete ľudia ťa zhejtujú. Brutálne, dostaneš teraz. Ja som to tiež našiel na internete, ale zhruba tretina ľudí napísala Francúzsko, takže ja som si úplne v pohode. A, okej, okay, dobré. V ktorom meste v Číne bol prvý tento Wuhan, alebo Wuhan, alebo hoci ako si to napísal. Je to čínske mesto, pohode. A hlavne je to malé mesto. Ono sa to píše úplne inak, než to píšeme my. Hej, je to 10 miliónov ľudí iba má to mesto. To je jak Zvolen. Ty piješ alkohol, Moško? To je teda nerozumné. To je nerozumné veľmi. Dve deti a manželku, ktoré si vytesnil práve. Wow. Dneska niekto dostane kolienkom do hlavy. A bude to malé kolienko, potom druhé malé a potom väčšie dospelé kolienko. Dobre. Jo.
Ako sa volá výletná loď, ktorá bola v karanténe a zomrelo na nej zo pár ľudí, ktorí sú nám, je nám ich ľúto. Volala sa Matej Diamantová princezna. Ó, lebo to bola... Bola to šukacia loď? Bola to šukacia loď, ľudia? No, to môže byť. Vieš, že vraj po 70-ke začneš mega strašne byť horný zrazu tiež. Som počul iba, som počul. Len som počul. No ty počkaj, wow. Ja napríklad viem, že sa nedožijem. Dobre, to je jedno. Matej, daj im ďalšiu, prosím ťa. Správne odpovede na otázku číslo 3 zneli takto. Farfale, mušličky, fusily sú tie vrtule, lázanie boli jasné a Vifon. Úplne Justin Vifon. Timberlake alebo Vifon. Je to veľmi jednoduché, mal si vybrať hoci ktorú z týchto možností. Ináč, ja som si vždy myslel, že Vifon sa píše s dvomi V. Aj tebe som to písal s dvomi V do odpovedí. Áno, a presne preto som ho prepísal na jedno V, lebo ono je len také široké na tých Vifon rezankách, ale keď nájdeš Vifon s dvojitým V, tak je to fake. Není to originál Vifon. Tak to rozoznávaš originál Vifon, hej? Áno. Nice. Dobre vedieť. Vidíš, ľudia? Public service for you. OK, štvrtá otázka. Štvrtá otázka bola jednoduchá, lebo sme ju vlastne nebodovali, keďže ste ten stream nevideli. Ale no, tak kašli na to. Nie, kašli na to. Ideme rovno na piatu. Rovno daj piata. Piata otázka. A to sú božkové obrazkogramy, dámy a páni. Za toto dostaneš taký hit v komentároch. No, kamarí. To je úplne jednoduché. Hadia Sofia. Je to Sofia Loren a had. Je to Hadia Sofia. Čo Čiže môže byť ťažšie? Toto je monument v Istambule, ak sa nemýlim, bol som v ňom, čiže nemal by som sa mýliť, je to Hagia Sophia. A Možko to zvýraznil ako Hagia Sophia. Prosím vás, napíšte v komentároch, ľudia, že koľko z vás to dalo. Dobre, som strašne zvedavý. Ja si normálne počkám tento hodinu a pol lek, čo tu máme, aby som si pozrel komentár. Dobre, Matej, ďalej je to Petra. Chápete? Petra, ako mesto, ktoré som ináč tiež bol v Jordánsku. Petra, výborné mesto. Ak máte šancu tam ísť, najlepšie teraz, budú lacné letenky, tak choďte, choďte do Petry v Jordánsku. Dobre, ďalej Možko, prosím ťa, ďalšie obrazkogramy, môžeme? Čo sa vymýšľaš? Ja to zavraždím jedného dňa. Máš? Áno, mám to tam. Ďalšie sú Golden Gate, alebo Zlatá brána, čo je monument pre Instagramerov veľmi dôležitý a existovalo by veľmi málo fotiek s vysokým počtom lajkov, kebyže zrazu populácia sa nemôže chodiť fotiť ku Golden Gate. Oh, wait, to sa stalo práve. A Možko, socha svobody... OK, už chápem. Dobrý obrázkogram. Musím povedať, Som sa obzvlášť tešil z tohto, z tejto zachy svobody. Musím ťa pochváliť. Je to veľmi smiešný obrázkogram. Opravujem teraz zvuk, lebo písali mi ľudia v komentároch, že bol problém so zvukom, takže ja ti tam teraz pošlem ďalší snímok a ešte budem chvíľku riešiť zvuk, dobre? No dobre, tak daj mi najlepšie šiestý snímok, ak by sa dalo teda odpovede na šiestú otázku. No. Správne odpovede na šiestu otázku, ktorú ste mali napísať a väčšina z vás nenapísali. Kamzík je náš, žije u nás v Európe. Dvojka je snežný leopard, žije v Ázii, konkrétne iba na štyroch kopcoch v Himalájach, žije 1,5 tohto tvora. Trvalo to 7 rokov BBC, pokiaľ sa ho podarilo natočiť. Chlap bol dvakrát na trojročnom výlete v kopcoch, pokiaľ zistil, ktoré sú to tie tri, kde žije aspoň polka z tejto mačky. Úžasný tvor. Trojka, samozrejme, tiger, obyčajný, náš krásny, pruhovaný, miau, žije v Ázii. Nájdeš ho v Ázii. Pokiaľ ho nájdeš niekde inde, väčšinou ho nájdeš v klietke alebo v cirkuse. Ďalej, štvorka je gepard. Spoznáš to podľa toho, že je to doslova citrón medzi mačkovitými šelmami. Prisám Bohu, pozri sa na tú nohu. To by mohlo byť normálne prosciutto, ty vole. No, a ďalej, Maťo, daj mi prosím ťa 5 až 8. OK, máš tam 5 až 8, ja som medzi tým opravil zvuk, už by mal byť v každom jednom obraze, lebo zistil som, že neviem streamovať a v rôznych
striho, rôznych scénach som mal rôzny zvuk nastavený. Nechcem vedieť o tvojich technických problémoch. Niečoho, čo si si vymyslel, lebo to technicky zvládaš. Don't talk to me. Ďalej. Austrália, hlavne keď zvieratka sú tu. Austrália je miesto, kde nájdeš koalu. Aj tú veľkú, aj tú malú. Väčšinou žerú eukalyptus a sú fucking high. Ďalej. Austrália je miesto, kde nájdeš super, táto ona, šestka, strašne zlaté zvieratko, je to tasmanský diabol. Úžasné zvieratko, ktoré proste si zaslúži našu lásku. Pozri sa na ten malý golierik, čo má potom nasratou papulkou. Kto mi zobral vládu? No to je jedno. A ticho, ticho tam pod palubí. Sedmička je Gila Monster, alebo Gila Monster. Nájdeš ho v Severnej Amerike, aj v v Severnej Amerike, v južnej časti. Je to Sonor Desert, púšte, proste Mexiko. Je to veľká jedovatá jašterica, ktorá je úžasná. Spiritual animal mexického toho šamanského cestovateľa na kaktusu zvanom peyote. To skadiel viem, nikto nevie, ticho tam. V každom prípade 8 je konventná ulica, je miesto, kde nájdeš tohto. On sa volá Kajetán Kimlička, to som si vymyslel, lebo nemôžem povedať jeho naozaj isté meno, kebyže náhodou sa urazí. Kimlička, ináč vieš, kto je možko? Neviem, kto je Kimlička. On taký navrhár. On navrhuje obleky, ktoré potom nosí Kajetán. To je jedno. Dobre, v každom prípade. Možko, poďme, prosím ťa, pekne. Mám tu ešte požiadavku z Gauča, že mám ešte dať prvé 4, lebo moja žena si to nestihla pozrieť. Wow, no tak to akože... Toto je privilegovaná vrstva zrazu. Privilegovaná vrstva. Pokiaľ by si bol u mňa na gauči, tiež si privilegovaná vrstva. Dobre, tak daj to ešte naspäť. Dobre, počkaj, bolo teraz... to tam. Teraz dávam 5, 6, 7, 8. Ešte pozerám komentáre, či náhodou niekto niečo nechce. Ja som sa znova stratil a neviem si pozerať tie komentáre. Ale to je jedno, to je, nevadí. Budeš mi hovoriť, keď niečo bude na mňa sa ľudia pýtať, dobre? A teraz medzi časom len mi daj, prosím ťa, obrázok a staraj sa o komentáre. Dámy a páni, choďte si zobrať druhý hárok, ideme na druhé kolo našeho kvízu. Je to druhé a zároveň posledné kolo našeho kvízu, po ktorom všetci budeme vedieť, vlastne nebudeme vedieť nič, lebo výsledky vám pošleme až po to sa dozviete, dobre? OK, máte papier, máte hárok, máte všetko, ste pripravení. Možko, máš svoje technické sračky urobené, prosím ťa? Dúfam. Ľudia sa nestažujú v tomto momente, ale písali... Že... Vyzeráš ako taký malý alzačik, ktorý stratil všetok vitamín D2 a ledol iba chudák. Že je to úplne super, že obrázkogramy boli skvelé. Jo? To nemáte za čo, vymyslel ich Matej a som veľmi ma zhalúzil, že si prečítal práve tento komentár. Ha, how convenient! To tam nebolo napísané v komentári, to som len vycítil z toho ako tie komentáry sú písané. Jo, niekto tam dal palček a ty si to vymyslel, že obrázkogramy sa im páčili určite na 1000%. Dobre, Matej, daj prosím ťa druhé kolo, prvú otázku. Môžeme? Teraz. Sonia Uriková napísala, že neuhádla toho Gila Kvírne Kornáca. Prečo si neuhádla? Sonia, neser ma, ty by si mala vedieť Gila Monster. Dobre, Matej, druhé kolo, prvá otázka. Teraz, prosím ťa. Pýtame sa, ktorému cestovateľovi patrí mapa? Dáme vám v prvej otázke, počúvaj ma pozorne, prosím ťa, divák internetového charakteru, dáme vám 4 mapy, OK? Máte to len takéto veľké, aby ste si mohli dobre to pozrieť. V rámci prvej otázky sú 4 mapy. Každá patrí nejakému cestovateľovi. Podľa trasy to môžeš vycítiť, hej? Napíš na meno toho cestovateľa, OK? Môže byť? Ďakujem, internet. Podľa mňa môže byť. Toto je mapa číslo 1. Možko, čo si zistil? Čo ja si pokazil? Ja som zistil, že sa môžem oprieť na gauči, lebo mám dlhý kábel na klavesnici. Teším sa. Je to dobré. Čím si ďalej, je lepšie pre všetkých vlastne. Počuť ma stále dobre? Počuť ťa, tak je to tvoj hlas. Tak mi zerne po furtu, dobre. Okay. No, a to hovorím ja. To som povedal ja. Dobre. Matej, druhá mapa vyzerá, dámy a páni, takto. Pozrite sa. A máte to ináč možno hore, by som vám nemal povedať, ale v dvojke hore máte dosť celkom hint, ktorý možno zabudol podľa mňa vymazať. Len hovorím, čo vidím. Počkaj, ja to nevidím. Kde to je? Ľavý horný roh. V ľavom hornom rohu.
Nič tam není, dobre. Dobre, ja len... Nič tam není, len na tej tvojej verzii, na ktorej si to klikáš ty, tak tam som to zabudol vymazať, ale tu už to je opravené. Okay, dobre. Dobre, čiže toto je mapa číslo 2. Napíš, prosím ťa, komu patrí, OK? Pozri sa, ako ide cez ten svet a oboplávať, a už som vám poradil príliš veľa, OK? Príliš veľa som vám poradil. Dobre, teraz, dámy a páni, ideme na to. Ideme na mapu číslo 3. Môžeme ísť na mapu číslo 3? Áno, máme mapu číslo 3. No, pozrite sa na to, je prekrásna. Ide z vikingskej krajiny 860 rokov na Island. To nie sú roky, že Matej? Predpokladám, že to nie sú roky. Áno, sú to roky. Čo? Sú to roky. To tak dlho mu to trvalo prejsť? Čo si, to koľko žil týpek? 4000 rokov? No oni ho najprv asi rodičia, alebo starí rodičia odviezli na ten Island a on potom išiel ďalej. Čiže to tie... museli byť veľmi prastarí rodičia. Modré, ružové, zelené šipky sú jeho, tie sivé nie, tá siva je niekoho iného. Čiže týpek išiel aj v roku 908... Aha, 8, ok, no dobré, no aj, no nič. Ja som dúfal, že tak dlho mu trvali tie cesty, vieš, že išiel 985 rokov, potom išiel niekde 995 rokov, že to je 4000 ročné fele. Ale nič, dobre, ok, pokazil si to. Daj ďalšiu. Môžeme? Mapa číslo 4. Ja dám ďalšiu, on mám ešte pred jeden odkaz pre teba z komentárovej sekcie. No. Čo chcete internet? Simona Majštiniková chce 3 kola a Slavka Švelková 3 kola chce. Hej, vy to chcete, ale čo si, už teraz sme vyše hodiny. Ticho tam v podpalubi. Ticho tam v podpalubi. Možko, ty prečo ty chápeš to? Kebyže povieme ľuďom, že či chcú 17 kôl, tak povedia, hej, ja som práve dopozeral Agraelusa, ktorý má 8-hodinový stream, ktorý pozeralo 12 000 ľudí non-stop, chápeš? Počkaj, to je správka. My máme 140 divákov. To nie je zlo. No veď. Oh, bože, ale hej, akože chápem, ale deti však, postupne pre Boha, majte dušu. Štvrtá mapa je tam, toto je vtip a musíte uhadnúť, kto momentálne má táto mapa, komu patrí. Budeme tu asi uznávať viacej odpovedí, podľa mňa mám taký pocit, Matej. Tiež si myslím, že tých ľudí, ktorí cestujú takýmto spôsobom, môže byť viac. Asi, hej, no. Dobre. Dámy a páni, toto boli 4 mapy, ktoré patria 4 cestovateľom a všetko to bolo v rámci jednej a prvej otázky druhého kola našeho cestovateľského Turban kvízu Corona Special Edition. Dobre? Dobre, lásky, ideme teraz na druhú. Počkaj, kontrolný tím. Kontrolný tím, Kajka. Môže byť. Kajka, pravi, môže byť? Byť, áno. A ja pozerám internet a komentárnu sekciu. Michal Tomášovič, 3 kola by šli. Eduard Kasman chcel by 4-hodinový kvíz. Slavka Švelková chce 17 kôl, Veronika Božko-Medová chce 3 kola, Valentína Macková chce 3 kola. Chápeme sa. A Vizi vstáva o 5.45. Čau Vizi, ľúbime ťa. Vidíš, chápeš, ľudia chcú 17 hodinov. Ja to plne chápem, ale ešte tam nie sme. Čo si, ledva zvládneme toto bez toho, aby nás porazilo. Dobre, Matej, môžeme ísť. Druhá otázka v prvom kole našeho kvízu Karanténa Edition cestovateľský super špeciál znie. Pýtame sa. Ktoré z týchto celebrít už majú potvrdenú nákazu vírusom COVID-19? A vaše možnosti sú Tom Hanks, Zdena Studenková, Plácido Domingo, ináč vieš, ak sa volá spevák, ktorý možno si len myslíš, že asi to sugerováva, že dobre spieva? Placebo Domingo. Okay. Že hej. Dobre, Karol von Hasburg, Justin Bieber, Justin Timberlake, alebo známy aj ako Vifon, Peter Justin Topolsky, tiež známy ako Vifon, Pele, Harvey Weinstein, Twinsky, Chuck Norris a princ Charles. Pýtame sa, ktorý z týchto ľudí už má potvrdenú nákazu vírusom COVID-19. Vypíšte prosím vás do správnej odpovede len tie správne mená, dobre? Tak to funguje ten quiz. Ready? Podľa mňa, OK. Dobre. Matej? Čas, teraz si to ešte on dočítal, tak daj im čas. Teraz to tam vidím, že je tam na celú ten obrazok. OK, už chápem. OK.
A kde sú tie malé? Kde sme my? Kde, prečo mňa nevidia ľudia? A prečo teba nevidia? Teraz som ťa tam dal. OK, dobre. Ja len som zvedavý, že ako to funguje. Aha, už sme. Toto je strašne halúzne fungovať ináč deti s týmto legom 7-hodinovým. Že ja niečo poviem a počujem to o 10 minút neskôr, jak som to povedal z Ivkinho telefónu. Je to desivé. No ale dobre. Dámy a páni, vaše možnosti sú Tom Hanks, Zdena, Placido, Karl von Habsburg. To je ináč kto? To je jedno. Justin Bieber, Justin Timberlake, Vifon, Peter Justin Topolsky, Vifon, Pele, Harvey Weinstein, Twinsky, obi dve, alebo jedna, dve v jedno, je to jedno, Chuck alebo Norris a princ Charles, mexický prezident, princ Charles, on je, on strašne dobre tako robí, to je jedno, dobre, pýtame sa, vypíš prosím ťa iba správne odpovede, ok, môžeme ísť ďalej? Kontrolný tým, Kajka? Kajka kýve, že áno. Nice, výborné. Páči sa mi, ako vie potichu kývať do zvukového záznamu. Dobre, dámy a páni, ideme. Ďalšia alias tretia otázka v druhom kole znie. Pýtame sa, Matej? Bude to video otázka? Nie, nie, zas to nepôjde. Maťo, zas to nepôjde, prosím ťa, zas. Zas to nepôjde a bude to sekať. Prečo máme dve video otázky dnes z tohto poradzi? Ja to skúsim urobiť inak. Urobím to tak, že tam nepustím projekciu, lebo toto bude video otázka, v ktorej budeme hádať, čo ste počuli. Teda komu patrí, ktorému štátu patrí hymna. Čiže ja keď okay, tam dobre. Nepustím obraz, ale pustím tam iba zvuk, tak by to tí ľudia mohli uhádnuť. Teda mohlo by to fungovať. No okej, okay, dobre, tak vyskúšaj to teda. Čiže urobím to tak, že tam pošlem vlastne iba takýto obraz, nebude, iba mi dvaja bude staticky, nebude tam obraz v tomto momente a ja púšťam okay. Ďalšiu otázku. Dámy a páni, komu patrí táto hymna? Pýtame sa. Toto je hymna číslo 1. Myslíš, že to ide? Opýtaj sa Juki. Teda Juka to ešte nevie, ona to bude vedieť o hodinu. Aj, dobre. Super, o hodinu či ide. To je Juki. Toto už je hymna číslo 2. A toto je štvorka. Idú hymny. Dobre to je. Super. Dobre. Takže toto bolo prvýkrát. Pustím vám ich ešte raz, aby ste mali šancu to uhádnuť. Budú 4. Dobre. 4 hymny a tvojou úlohou je uhádnuť, ktorej krajine patria tieto hymny. A najlepšie, keď to napíšeš vo forme správnej odpovede, to je úplne božské. No. Teraz na hymna číslo 1. Áno, toto je 1. Toto si šiel ukázať ako 1? Naozaj, naozaj. A tohto chcete vy 17 kôl? Po 4 hodiny najlepšie? O, bože ľudia. Dobre? Ja mám lamu. Čo? To je lama? To je plišak lamy. Som z toho strašný, som je chvál. Zlaté. Kedy ide hymna číslo 2? Toto už je trojka. O, už je 3, dobre, som nadšený. Pre vás čo, nechápete, tak ja to nepočujem, lebo som technicky nemožný. Ne, nechcem to riešiť. Toto je štvorka. Práve začala štvorka. Nice. Idem sa tváriť, že počujem hudbu. OK, práve skončili hymny a môžeme ísť na ďalšiu dobre. Otázku. Dámy a páni, toto boli 4 hymny. Mali ste napísať, ku ktorému krajinovú štátu, územiu patria tieto 4 hymny. Najlepšie každé jedno, ak sa podarí. Ak nie, nevadí. Všetko je to len zo zabavy, aby sme nezomreli doma sami smutní. Dobre, ďalej Matej. Máme ďalšiu otázku, obrázkogramy krajín. Pýtame sa. Toto sú obrázkogramy krajín, dámy a páni, a ideme na to.
Všetko sú to krajiny a musím povedať, že prvé dva sú moje obrazkogramy a robil som ich pod tlakom, ale zas stojím si za tým. Stojím si za tým, za všetkým. Lebo sú to dobré obrazkogramy. Come on, come on. A sú to krajiny. Veľmi jednoduché a známe štáty. Není to nejaký Azerbajdžan, ktorý som si vymyslel pred sekundou a pol. Dobre, chápeme sa? Myslíš, že už môžeme dať ďalšie, alebo ešte im dáme čas? Nie, lebo 90% toho sme tam boli, bo my dvaja na tom obraze, keďže ak si pamätáš, že som zafixoval obraz na statickom obraze, len obraza my dvaja, a potom si ty rozprával o tom, ako super sú to obrazkogramy a stále sme tam boli len my dvaja. Idiot. Už sme tam. Ja by som im takú chvíľku nechal. Neviem, ešte sú tam, hej, dobre, tak tu ich máte, tu sú moje obrazkogramy. Sú to obrazkogramy krajín, 1, 2, 3 a 4. Všetky sa zmestia na jeden obrazok, to je nádherné. To vidíte, že to vymyslel genius. Podľa mňa určite by ste mali jednotku a uhadnúť a dvojku. Tá, ináč, tá žena na dvojke je dôležité, ako sa volá, ale o dosť dôležitejšie je, všimnite si, akú má zvláštnu tvár. Maťo, všimol si to aj ty? Že má veľmi zvláštnu... Ono to vyzerá, ako keby mala tvár a do nej vpredu bola tak, ako keby vystupovala druhá tvár. Že hej, ona vyzerá ako sisel, ktorý si niečo nazhromažďuje, ale hanbí sa do líc, tak si to narváva vole pod oko. Je to strašne smiešné. Ale akože nesúdime zase, hej, od internet, no hate, nič, len proste je to zaujímavé. Nie každý má takto tvarovanú tvár. Chápeme sa? OK? Dobre. Táňa Mravcová sa pripojila. Čau, Táňa. Tu máš obrazkogramy, OK? Dobre. Dámy a páni, myslíš, že mali ste dosť času? Mám sa vás spýtať. Počkajte, ja už teraz... Ja teraz pozerám. A yes, dobre, toto je nice. Komentáre nás ľúbia. Dobre, ďalej, dámy a páni, ideme. Ďalšia, piata otázka v druhom kole našeho kvízu znie. Pýtame sa. Pýtame sa, otázka znie slovná úloha. A znie. Dámy a páni, máme slovnú úlohu a slovná úloha znie v tomto zmysle jednoducho. Pele mu padla, ako vidíte na obrázku. Padla, má voľno, nemusí sa holiť a môže na jachte byť úžasný a proste astonishing. No, Pele mu padla, vybral sa teda konečne preč. Preč je zhodou náhod vzdialené presne 100 kilákov. Polovicu tej cesty šiel helikopterov, štvrtinu ponorkov, desatinu prešiel na bagri a cez zvyšok ho preniesli jeho preferenčné hlasy. Koľko bolo dosť, povedzme si otvorené, akože wow, tie unesú trošku. Koľko kilometrov Pele precestoval na preferenčných hlasoch je naša otázka, ktorá znie teraz ku vám a vy to máte rýchlo vypočítať ako slovnú úlohu pod tlakom tempus fugit a máte napísať správnu odpoveď. Možko, vieš, čo je to tempus fugit? No, čas plynie, ale čas uteká, nie. Čas niečo. Nie. To je, že... Čas letí. Len sír a šampióny. To je len... to je... Keď, okay. Keď dojdeš... Originál v Taliansku, keď dojdeš do pizzerie a povieš tempus fugit, tak oni vedia a dajú ti len sír a len šampióny. To je vegetariánska v podstate. Akurát nemôžeš hovoriť to slovo v Taliansku, lebo ťa zabijú. Nemôžeš povedať vegetarián v Taliansku pre Boha. Tak musíš takto si objednávať. To je off the menu vegetarian pizza. Sa volá tempus fugit. Ty si si myslel, že to je niečo po latinsky, ty idiot? Ha! Ty si hlupačik, to je neuveriteľné. Som z toho. To je... Ale už budem vedieť, keď prídem do Talianska, budem vedieť, že ako, čo si nemám objednúť. Okay, dobre. Medzičasom sa musím vlastne spojiť s Tonom, lebo máme slovnú úlohu a musím zistiť, že či ju mám správne. Takže... Napíš Tonovi cez Messenger, či máš správne slovnú úlohu. Ja sa spýtam, Kajka, kontrolný tím, myslíš, že už môžeme ísť? Počkaj, no teraz máme iný strašný problém, lebo tým, že máme ten lag, tak kým mi Tony odpíše, on možno vlastne ešte stále tú slovnú úlohu nevidí. Nie, to je pohode. Dano Čistý píše, že vyšlo mu dve licné jamky. OK, Dano už má správnu odpoveď, čiže ideme ďalej. Maťo,
Ideme ďalej. Dámy a páni, šiesta a posledná otázka tohto celého našeho kvízu znie. Pýtame sa. Maťo? Pýtame sa, kam cestovali. Už si mu to dal? Áno. Dobre. Pýtame sa, kam cestovali tieto úžasné a vzácne páry kilomeno ľudia. Jozef s tehotnou Máriou. Bilbo s pokladom. Dante z Inferna išiel kam? Majka z Gurunu. Kam išiel Odysseus z Troje? Kam išiel Phileas Fogg z Londýna? Kam išiel Pi s Tigrom? Viete Pi, to číslo. 3,4, to je jedno. A kam išiel Danko po voľbách? To je celkom dosť optional. Tam sa mi zdá, že budeme uznávať asi viac menej veľa, veľa odpovedí. Možno aj to. Takže to sa pýtame. Toto sú vaše otázky. Šestka. Klasicky tak šestka ako v predošlom kole lásky naše. Pokiaľ niekto uhádne všetko správne, úplne, dostáva bonusové 3 body. Jasne? Vaše správne veci by mali znieť, že Jozef s tehotnou Máriou išli a napíšu správnu odpoveď. Dobre? Do Prievidze. Na nešťastie. Tam ich nikto neprichylil, ale aspoň zistili, čo je pervitín. Vieš, čo myslím? Hoci čo, ale nech je to správne. Dobre? OK? Kam išiel Bilbo s pokladom ináč, Možko? To je veľmi záľudná otázka. Lebo akože... No, povedz. S ktorým pokladom? S tým, ktorý dostal od trpaslíkov. Na konci všetkého? No nemohol to byť na konci, lebo on potom ešte niekam išiel. Čiže takmer no hej, na konci. Akože... A okej, okay, takmer na konci. Valentína Macková, no tak toho Agamiho aspoň teda. Ty si tak... Vy ste neuveriteľní pokojne, ľudia. Pokojne, ja te dám na celý screen a môžeš tam dať... Nie, počkaj. Dám vám Agamiho, ale nebude žiadne tretie ani 17. kolo, dobre? Som schopný ustúpiť v nejakých momentoch internet. Poznám betle, dobre, ukážem vám Agamiho. Ale bude to až za nejakú dobu, ok? Ešte stále, ešte chill. A tuto správne odpisujte na otázky, dobre? Chcete nejaký hint? Ale toto by malo byť celkom jednoduché, podľa mňa. Tu vám netreba dávať nejaké extra špeciál hinty. Kam išiel Jozef s Máriou, kam išiel Bilbo s pokladom, kam išiel Dante z Inferna. Dante ho poznáte, nie? To nedávna nám bol predseda parlamentu. Kam išla Majka z Gurunu, kam išiel Odysseus z tejto stroje, kam išiel Phileas Fogg z Londýna. Kto je Phileas Fogg, Matej? Pripomeň ma. Phileas Fogg je... To je hlavný hrdina jedného z románov od Žila Verna. A počkaj, to je to animované, čo bola tá... Nie. Vieš, čo myslím? Nie? Nie. Áno, dobré. Ten Žil Verne nepísal animované knihy. Není to to, čo bol tam ten... No dobré, ale hra bol tam taký tiger animovaný, to není ono? A mal cylinder, nie? Nie, nebol to tiger. No dobre, dobre, dámy a páni, ďalej ešte, OK? Pi s tigrom, pi je číslo, tiger je tiež v podstate číslo. Pokiaľ pracuješ v cirkuse, tak je pre teba tiger iba číslo. A kam išiel Danko po voľbách? To sme sa tiež chceli spýtať ešte. No, správne odpovede na tieto otázky máte poslať do toho hárku, ktorý na internete je. Možko, to už preber štafetu ty teraz. Ja sme v tvojej zóne. Pozerám tie komentáre a Eduard Kasman chce zjednávať. Tak daj ešte pol kolo, odpovede budú len polovice zo správnych odpovedí. Nerozumiem to, a potom čo, ukážem polku Agami? Kamaride, akože bro, Možko, ja som ti hovoril, ako nahlédeš na internet, ľudia sú ferocious. Dobre, povedz radšej ľuďom, že či správne odpovedajú na správne platformy, ktoré ty si im pripravil na odpovedanie ty. Ja sa pozriem na to, že či nám tam prišli na druhé kolo nejaké odpovede. A keďže som si to tu nepripravil, tak môžeš ešte rozprávať niečo, čo ľudí pobaví alebo ich vytrhne z toho, ako sú v depresiách doma sami. A no dobre, tak ja splním tej slečne alebo pani Valentína Macková, splním ti želanie,
Idem vyťahnuť toho Agamiho, dobre? Normálne idem do toho a spravím to real life, ti tu natiahnem Agamiho, dobre? Daj mi sekundu, počkaj a idem na to. Počkaj, lebo Matej Gajdoš napísal, že nemáš dávať Adamiho, že máš dať tretie kolo. Takže, drahá Valentína Macková, toto máš. Toto máš, toto máte, čo ste vyjednávali, tak tu ho máte. Robím to nerád. Mám pocit, že mu to ubližuje teraz. Doteraz som mal prelepenú kameru ešte ja donedávna, lebo sa bojím, že to kradne dušu. Ale nech sa páči. Tu ho máte. Tu je, pozrite sa, prekrásna veľká jaštrica. Valentína Macková, toto je pre teba Agamko, jasne? Zatiaľ, čo Možko zisťuje, či máme... A ja si ho to môžem nechať takto, ale... Ty mi rozhádžeš káble, čo ty haram? No, vyskúšame to. No, zatiaľ, čo Možko zisťuje, či všetci poslali ste odpovedové hárky a môžeme vám povedať správne odpovede. Možko, koľko prišlo odpovedových hárkov? Zatiaľ prišlo 30 odpovedových hárkov a keďže ich v prvom kole prišlo 65, tak neviem, čo s touto informáciou spraviť. No, dámy a páni, musíte posielať s väčšima na celu. Dámy a páni, musíte teraz poslať všetci svoje odpovedové hárky a my to spravíme tak, že vy ich pošlete hneď. My neurobíme pauzu, lebo v livestreame sme zistili pred hodinou, že na čo sa dáva pauza, je to také zvláštne. A keď 60 už bude viac 60 hárkov, tak začneme hovoriť správne odpovede, aby ste to nemohli ojebabrať vy, ojebabráci. Dobre, chápeme sa? A potom my to s Možkom v noci, celú noc budeme hore kvôli vám a vy vytriedíme správne odpovede a spočítame tieto a potom zajtra vám mailom príde, tak správne to chápem, Matej? Mailom? Zajtra vám mailom príde, na akom mieste ste sa umiestnili v našom Turban kvíze Sieny Slávy, lebo však to je prvý koronavírus edition. Kto dneska vyhrá, tak bude famous forever! Agamko, forever! On je tak zmetený zo mňa. To je strašne smiešné byť jašterica. No ja to spravím tak, že ja to dám ako post na Patreon. To znamená, že ak si na Patreone, tak sa k tomu dostane, že môžeš to pozdieľať ostatným. Potom to dám asi ako aj post na Facebook, lebo na Patreone si to nikto nenájde, lebo kto tam chodí. A tým pádom budú všetci vedieť výsledok, aký je z tohto kvízu. Valentína Macková, ty musíš byť nadšená teraz. Toto musíš byť nadšená. Koľko ste ma prosili, o toľko to je. Dobre, Matej, koľko prišlo správnych hárkov? Teda hárkov? Hárkov prišlo 53. Čo no, to už sa blížime. Už sa blížime. Ešte makajte poslední 12. Ako dlho tu mám pimpovať Agamiho? Agami, povedzím. Makajte. Markus V píše, že máme počkať, lebo vyklikáva obrázky zo semaformy. A čo? Aké obrázky zo semaformy? No tie googlácké, keď máš poslať nejaký hárok a Google si myslí, že si stroj a robot a nepoznáš semafor, tak ti tam ukáže semafor, že či je toto semafor. Počkaj, Agami má otázku. Možko, ty si tam nastavil, aby ľudia museli klikať, že nie sú robot? Ako zložité vieš urobiť veci? Možko! Ty dokážeš urobiť najzložitejšiu vec ešte zložitejšou okusok. To je neuveriteľné. Simona Majštiníková, prosíme si tretie kolo. Čo, nie, deti, nie. Sme veľmi presne dohodnutí. Ukázal som vám Agamiho. Nebuďte hamižní. Možno, keď to spravíme na budúce, tak sa vylepšíme, OK? Ale zas stačí. Sme už hodinu a pol. Už ja som teraz chcel končiť, vy haranti. Idem odniesť Agamiho, dobre? Počkajte. Chodomkov. Tak. Okay. Dobre, lásky, pásky. Môžeme ísť? Sme ready? Ja sa pozriem ešte na ten počet. Máme 57 hárkov a už sa nič nehybe, takže si myslím, že to zvyšné, čo odpadlo, to bolo odpadnuté. Čo bolo slabé, to odišlo. Čo collateral damage. Dobre. Okay. Slabé kusy. To sa vždy stáva po prvom kole. A nie po druhom, sorry. Je mi to jedno. Dámy a páni, ideme vám povedať hneď takto správne odpovede, ktoré by sme vám mali povedať a ktoré by ste mali napísať. Možko a celá tvoja rada starších plíšakov,
ty vole, to vyzerá fakt jak od fricla v podpalubi. Dobre, ale ja som si toto ready? pochopil, že všetci streamery, teda čo som pozeral na internete streamerov, tak všetci majú takto vzadu plíšákov. Myslím. Hej, lebo sú to decka, ty kokoda, oni sa s tým ešte actually hrajú. Ty to tam máš preto, lebo si creepy. Ja sa s tým musím hrať, lebo mám deti. Jo, to je jediná vec, ktorá te delí od úplne creepy. Je, že máš svoje vlastné deti, bro. To je jediná vec. Dobre, dámy a páni, ideme na to, okej? Okay? Maťo, prosím ťa, daj správne odpovede z prvého kola. Môžeme ísť? Je to tam. Prvá mapa patrila Markovi Polovi, lebo on cestoval do Číny a naspäť. Druhá mapa bol Fernando Magalalele. On sa takto volal naozaj. On bol fakt mizerný, keď sa predstavoval na pohreboch. On... Úprimnú sústrasť. A vy sa voláte ako? Fernando Magalalele. Dobre, trojka bol Leif Erikson. A štvorka... Bol napríklad Marian Kočner, ale aj Žužová, aj všetky tie ostatné sudkyne a proste všetci majú. Hoci kto je momentálne vo väzení, tak toto je jeho mapa. To chcel Možko naznačiť. Povinná karanténa, vlastne všetci takto cítime. Vlastne všetci my. Toto je vlastne moja mapa. Pokiaľ tam vedľa dverí je chladnička, tak je to moja mapa tiež. Dobre, správna odpoveď na dvojku. Matej, je to tam? Druhá otázka. Ktoré z týchto celebrít už majú potvrdenú nákazu vírusom COVID-19? Je to no. Tom Hanks. Placido Jinx. Karl von Hamburg. No, a Harvey choď. Weinstein. Harvey ma dostal. Weinstein. OK. Ty ho poznáš. Osobne. Týpek normálne, že tak ako sedí v base, tak mu v base našli, že má COVID-19. Čiže aj keď sedíš v base, sorry. On je taký, vieš, akože no, vieš čo myslím. Ale však počkaj, není on už mŕtvy? Prečo by mal byť mŕtvy? Není mŕtvy? Aha, nie, to je iný je mŕtvy. Aha, okej, okay, to som si pomýlil. Dobre, okej, okay, no, áno, a Tom Hanks, a vieš ináč kto? Idris Elba. To som Idris... našiel na internete a netušil som, kto to je. On je. To je jasné, že ty si netušil. Je to najviac sexy muž na svete, čo znamená, že ja som si ho tiež iba googlil, lebo... Ja som najviac sexy muž a hneď po mne je dlho nič a potom je on. A to je jedno v každom prípade. Ale hej, aj on to má. Čiže aj pokiaľ si sexy, môžeš to dostať tiež. Len to sa snažím povedať. To je môj message. Dobre, ďalej Maťo, prosím ťa správne odpovede na otázku číslo 3. Môžeme ísť? Okay, otázka číslo 3. Ktorej krajine patrí hymna? Hymny patrili Veľkej Británii, Rusku, Nemecku a Francúzsku. To boli tie hymny, ktoré ste počuli. Hymnu Francúzska spoznáte jednoducho. To je tak, to je tá, nie? Vzdávame sa, vzdávame, stále sa len vzdávame. Ó, vzdávame sa. Tak je to či... Tu je naša krajina, nech sa páči, poďte sem, poďte dovnútra. Brány vždy otvorené. Dobre, okej. Okay. Takže toto boli. Budeme no, jasne. Ja. We will march with you. Mohšo. Toto boli hymny. Dobre, Matej, správne odpovede poprosím na otázku číslo 4 z druhého kola našeho kvízu. Moje obrazkogramy, dámy a páni, Líbia, lebo je to Lívia, ale dáš preč V a dáš B. To bolo jednoduché. Ďalej, ten škrečkoid je Hana Zagorová, ktorá má pred sebou G, čo znamená, že je to G Hana, alebo aj Ghana. Toto je rúško, obyčajné rúško, ktoré keď si povieš, tak krajina, ktorá by to mohla byť, je Rusko. A štvorka je Moškov jediný, takže Moško, vysvetli si ho, prosím ťa. Na obrázku vidíme Igora Libu, ktorý je slávny, známy hokejista, on to na to, z druhej strany toho dresu, to tam aj napísané, že je to legenda. A je to Liba a non, teda po francúzsky nie, je to Liba non. Som strašne zvedavý, koľko ľudí bude mať Libanon. Just for the fuck of it. To som strašne zvedavý. Jo, ináč Markus V píše, že pokiaľ by si neukazoval Agamu, tak už máme dve otázky z tretieho kola za sebou. A Michal Tomášovič sa pýta, že či idú výsledky aj do ligy. Urobíme samostatnú internetovú ligu.
aby sme to nemiešali, lebo predsa tento internetový kvíz vyzerá úplne inak, aj sa pravdepodobne prihlási úplne iný, iná zostava a samozrejme, čo teda, nechcem nič hovoriť, ale dá sa googliť a nikto to nezistí. No, jasné. Takže to nebudeme miešať. No, ja si viac menej som si istý, že by mala byť samostatná internetová liga a nie nejaká ona dokopy s tou určite zdravou ligou. Určite to nebudeme miešať, dáme samostatnú. Urobme chorú ligu pre chorý. Sick. This is sick, bro. Dobre, môžeme ísť na správne odpovede z piatej otázky? Áno, môžeme. A piatá otázka... Takže, bola slovná úloha, ak si správne pamätáte, a išlo o to, že Pele sa vybral a išiel 100 kilákov a prešiel polku helikopterov, štvrtinu ponorku, desiatinu išiel na bager a cez zvyšok išli jeho hlasy. A koľko vlastne precestoval pomocou svojich preferenčných hlasov? Správna odpoveď 15 kilometrov. Overil si to s Tónom, Možko? Písal mi, áno, písal mi Filip, ktorý súťaží spolu s Tónom, majú svoj vlastný spoločný Zoom a vraje tiež im vyšlo 15. Počkaj, no, no vidíš, takže sme správne. Sme správne a je to rozumné. Počkaj, ešte teraz pozerám komentár, že ľudia Líbia, jasne, že Líbia, jasne, že Líbia. A Michaela Tomášová, že nie Gambia, kebyže Gambiu chcem, tak tam určite ide Plačková. Toto je, to ona nemá žiadne Gamby tam, tá teta práve, že. Okay. Hanna Zagorová. No, nemá dobre. Ale Gamby máš, je to super úžasná spevačka. Akurát proste, no, má smiešnú morfológiu lebky. Tak by som sa vyjadril, ako kebyže sa chcem vyjadriť. Dobre, Matej, ideme na šiestu a poslednú otázku v druhom a poslednom, Eduard, kole našeho kvízu. Edo. No, pýtali sme sa, Matej, čo sme sa pýtali? Pýtali sme sa na to, kam cestovali. Jozef s tehotnou Máriou cestovali do Betlehema. Bilbo s pokladom išiel do backendu ku sebe, normálne do svojej hobitej nory. Alebo do Vreckan po slovensky, alebo do dna pytle. Čo? Po česky. Tak Vreckan? Vreckany. Kto to preloží ako Vreckan? Kristova noha. Vreckan je vyskloňované. Vreckany. Vreckany sú to je... miesto, kde chodia hobiti spať. To je odporné. To je odporné. Hoci kto toto prekladal do slovenčiny, prepáč, ak som ťa urazil náhodou, mrzí ma. Viem, že to... Dobre, okej. Okay. Dúfam, že nechodí ku nám na kvíz. No to je jedno. Dobre. Majka z Gurunu išla na zem preca, ináč by sme jej nemohli natočiť ten úžasný dokumentárny seriál Majka z Gurunu. True story. It happened. Truth is out vieš, there. Že by to bolo živá panoráma, vieš, že len zábery živej prírody a tu mohla byť Majka z Gurunu, ale Majka z Gurunu neprišla, lebo nešla na zem. Ja ťa zabijem. Ty máš antihumor vrodený, to je neuveriteľné. Odysseus z Troje išiel do Itaky. Phileas Fogg niečo... z Londýna. Chceš, počkaj. Ano? Chceš povedať niečo k tomu Odysseovi stroje vtipné? Nemáš nič v zásobníku? Počkaj, čakám, hľadám, nie. Phileas Fogg. Phileas Fogg z Londýna išiel do Londýna, lebo išiel okolo sveta. A... Tak je to tá cesta okolo sveta, je to ten animák. Tiger v klobúku bol Phileas Fogg. A išiel na 70 dní okolo sveta, 40 dní, 7, niečo také. Nebol to tiger. Išli. A čo bol? Panter, puma, mačka veľká. Mám to ako otázku v tretom kole. Ktoré není, takže dovidenia. Dobre, ďalej. Pí s tigrom išli do Ameriky. To je pravda? To som si myslel, že on išiel z Indie, nie? On išiel z Indie, áno, ale to sa nevylučuje. Mohli a to až z Indie, až do Ameriky? Áno, oni chceli ísť do Severnej Ameriky s celým tým cirkusom, teda zoč, čo to oni mali. A sa to loď zomrela a potom sa doplavil až do Mexika. Ha, zaujímavé. Myslel som si, že tak dlho by si nevydržal. To je jedno. Dobre, a Danko po voľbách išiel do piče. Hoci, čo ste napísali, je správne. Všimli ste si, že nedali jedno jediné vyjadrené po voľbách? To je úžasné. Koronavírus, že kedysi si si prdol v parlamente a Danko mal ohľadom toho dve tlačovky, ako sa treba správať, ale je tu pandémia svetového charakteru, ktorá ešte nikdy nebola a on nedá ani len slovo, lebo je malý
urazený, zatrpklý mužiček zavretý doma, ty vole. Ja si myslím, že sa na to zle pozeráš. On je doma, tak ako má byť doma, lebo všetci máme byť doma a nechodí na tlačovky. Ja, podľa mňa je to hrdina. Podľa mňa je to... No jasne. Poviem, že je hrdina, lebo by ma mohol žalovať, kebyže poviem hoci čo iné. No dobre, lásky a pásky, toto boli správne odpovede na druhé kolo. Dúfam, že už do tohto momentu ste všetci poslali svoje odpovedové hárky a môžeme toto rátať za uzavreté. Je, ty vole, hodinu 40, ideme skoro. Toto je nádhera. Dámy a páni, ďakujeme vám veľmi pekne. Možko, ako im povieme teda, kto vyhral? Ako sa to zistí? Sú dve možnosti. Buď sa tu stretneme o hodinu a pol, keď sa nám podarí opraviť všetko a vypočítať, alebo to urobíme, ako Možko navrhuje teraz. Navrhuj. Že to opravíme niekedy a zajtra, teda do týždňa, sa dostanete k výsledkom. Nie, však teraz, ty vole, v noci, budeme celú noc, budeme hore, kvôli vám opravovať na nejakom internetovom formulári, ktorý Možko mi pošle a ja sa budem chcieť zabiť pravdepodobne. A prečo tam tretie kolo finále obrázok Inés, Maci? Je tam tretie kolo finále, len hovorím. Ja neviem, ja som to len posunul. Len som ťukol a sa to posunulo. Jasné. Dobre, takže dámy a páni, a pošleme vám vlastne nie mailom, ale dáme vám normálne v statuse vedieť, že kto z vás 60, 70, či koľko vás bolo, tak vyhráva a pôjde, neviem kam, na vrch internetovej koronavírus special ligy.